ani v tejto kapitole sa nezaobídeme bez veľkých slov. Už jej samotný názov implicitne versus explicitne obsahuje dve veľké slova. Tak, prvé veľké slovo, inferovať. Inferovať znamená odvodzovať usudzovaním. TypeScript bude inferovať, aký typ premennej používame. A ten typ premennej môže byť vyjadrený implicitne alebo explicitne. A v našom prípade má z tejto definície význam to, že implicitne znamená rozumejúci sa samo sebou, niečom obsiahnutý, hoci priamo nevyjadrený. My nikde nebudeme písať, aký je typ premennej. TypeScript tento typ inferuje. Môžeme mu však pomôcť tak, že ten typ vyjadríme explicitne. Vyslovene, jasne, zreteľne, otvorene. Otvorene napíšeme, typ je number, typ je reťazec, typ je logická hodnota. No a ako to vyjadríme? Pomocou anotácií. Čiže pomocou stručného oznámenia, pomocou dvojbodky, za ktorou bude nasledovať typ premennej. V TypeScripte sa používa postfix. Za dvojbodkou nasleduje druh typu. V iných jazykoch je častejší prefix, že ešte pred identifikátorom, pred menom premennej sa uvádza jej typ. Pozrieme si našu knihu. Začneme časťou. Typy môžu byť implicitné. Už vieme, čo to znamená. Máme tu aj to slovo inferovať v angličtine. TypeScript sa bude snažiť inferovať tak, ako sa mu dá, aby si logicky odvodil typ informácie. Aby nám zabezpečil pomocou minimálnych nákladov maximálnu produktivitu počas vývoja. Tu máme premennú fu, nikde neudávame jej typ, ale TypeScript inferuje, že to musí byť číslo. A keď sa potom pokúsime priradiť do tej premennej reťazec, tak sa nám objaví chyba. Ideme si to vyskúšať. Takže dáme si premennú fu a vložíme do nej číslo 123. Keď teraz prejdeme myšou nad menom premennej, tak vidíme, že sa tu objavuje dvojbodka a typ číslo. Keď sa teraz pokúsime zmeniť hodnotu tej premennej, to samozrejme je možné, ale nemôžeme ju zmeniť na reťazec. Je 19 hodín. Máme tu hlásenie, typ reťazec nie je priraditeľný k typu číslo. Toto hlásenie si môžeme ukázať aj v češtine. Keď si otvorím konzolu, terminál, som v tom priečinku TypeScriptko, zavolám transpilátor 1TS a použijem príznak lokálny. Je tu lokálna česká verzia CS. Škoda, že toto nefunguje priamo v VS Code. Mala by sa nám objaviť česká chybová hláška, typ reťazec sa nedá priradiť k typu number. Vrátime sa späť k
našemu textu, alebo ešte vám môžem ukázať jednu zaujímavú vec, že keby som neudal pri tej deklarácii aj priamo hodnotu, čiže by som tú premennú vytvoril bez inicializácie, iba takto, a potom by som do nej priradil reťazec a na ďalšom riadku číslo, tak vidíme, že sa nič nedeje, žiadna červená vlnovka, všetko je v poriadku. Je to kvôli tomu, že keď tú premennú neinicializujeme, tak je typ bude any, to znamená ľubovoľný. To je vlastne defaultné správanie JavaScriptu. Môžem meniť to, čo vložím do premennej, tak, že to bude ľubovoľného typu. A ak by som chcel, aby to bol reťazec, tak tento reťazec by som musel vložiť priamo tu pri deklarácii. A teraz sa mi už objavuje tá chybová hláška, že to ešte je stará chybová hláška. Teraz tu máme, že fu premenná je reťazcom a fu je deklarovaná, ale hodnota sa nikdy nepoužíva, lebo to používam chybne. Typ 123 sa nedá priradiť k typu reťazec. Tu bola tá implicitná deklarácia typu, ktorú nám zariadí samotný TypeScript. Môžeme mu však pomôcť. A to má taký význam, že tým typovaním vlastne aj dokumentujeme svoj kód, takže vývojár, ktorý pracuje spolu s nami alebo bude pracovať s našim kódom neskôr, tým vývojárom môžeme byť aj my, môže to byť naše budúce ja, tak to tomu veľmi pomôže, bude vedieť, čo môže očakávať od toho kódu. A keď pridáme typ explicitne, tak sa uistíme, že kompilátor, transpilátor vidí to, čo si my myslíme, že by mal vidieť, či sa naše chápanie kódu prekrýva s tým, čo vytvára, čo chápe samotný TypeScript pri priraďovaní, pri inferovaní typu premennej. TypeScript používa postfix, to znamená za menom premennej, za identifikátor nasleduje dvojbodka a typ premennej. Vyskúšame si ešte aj to. Takže môžeme tu dať vyslovenie, že je to reťazec. Je to v podstate zbytočné, ako sme videli, TypeScript to správne inferoval, ale môže to zvyšovať čitateľnosť kódu. Zbavíme sa tej chyby a všetko je v poriadku.